Pani Kanatová, ako sme sa dohodli, je nevyhnutné začať sa liečiť a nevynechávať kontroly. Bez obav, pani doktorka. Ja na ňu dohliadnem. Moja žena je síce trošku popletko, ale ja dám na ňu pozor. Nastavím jej pár pripomienok na telefón a bude po mykoze však. No, vieš, také tie pripomienky, ako máš aj na... Na čo? Na čo? Pripomienky na celý môj život? Chceš vedieť pravdu? Nemám mykozu. Mám kvapavku. Opila som sa na služobnej ceste a vyspala som sa s posledným čašníkom. A vôbec to neľutujem, pretože poprvýkrát, čo som s tebou, som sa necítila, že žijem v klietke. Nemyslíš vážne? Myslím. Ako si mi toto mohla urobiť? Ako nič. A vôbec to neľutujem, vieš? Urobila by som to znova, aj 100-krát, aj za 100 kvapaviek. Ako si ma mohla takto ponížiť? Pane, upokojíme sa, pokoj na urgente, dobre? Nebude tu hluk, áno? Poďte so mnou, prosím, všetci. Aj vy, pani doktorka, poďte. Poďte so mnou, pani. Nemyslíš, poďte vám? Poďte tady na to, prosím. Le. A bleskem. Le, počujem. Poriadky. Valika, vrátim sa.